Dámy a páni, my sme včera mali koaličnú radu, na ktorej sme dohodli postup na dnešnej schôdzi Národnej rady. A ako ste mali možnosť vidieť, v prípade tzv. Zákona o konsolidácii hlasovalo 79 poslancov vládnej koalície za. A to isté sa stalo aj pri zákone o dani z finančných transakcií. Skôr ma prekvapuje neúčasť opozície, ktorá mala veľmi silné vyhlásenie, ale ak sa pozrieme na čísla, tak okolo 10 poslancov opozície pri týchto dôležitých zákonoch chýbalo. Dovolte mi len politické vyhlásenia, pretože médiá dostatočne informovali ľudí o tom, o čom celá konsolidácia bola. Konsolidácia bola nevyhnutná a na tomto sa zhodla celá politická scéna. Toto treba zdôrazňovať, pretože predstavitelia opozície si veľmi jasne uvedomovali svoju plnú zodpovednosť za stav verejných financií. Myslím si, že aj preto my tak kľudne stojíme pred vami. Nikto sa tejto téme nevyhýba, pretože v roku 2020 koalícia, v ktorej vtedy bol Smer, Slovenská sociálna demokracia a Slovenská národná strana, samozrejme musíme ešte spomenúť aj stranu Most Hit, odovzdali verejné financie vo vynikajúcom stave. A tento fakt nikto nemôže spochybniť. Potom prišli roky 2020 až 2023, v ktorých sa vystriedali tri vlády, jedna horšia ako druhá, kde sa bez akékoľvek kontroly vyhadzovali miliardy na nákup nezmyselných zdravotníckych pomôcok, rôznych vakcín. Prosím, zapamätajte si, v roku 2022 sme mali ešte v skladoch viac ako 6 miliónov kusov vakcín, ktoré nikto nepotrebuje. A v roku 2022, keď už nič nebolo treba, sa takmer za 200 miliónov eur nakúpili vakcíny. Veľmi dobre preto predstavitelia opozície vedeli, že konsolidácia je nevyhnutná a preto bolo aj toľko nervozity. Na druhej strane, áno, musím povedať aj to, že ani nám sa príliš do toho nechcelo, pretože to je náročná práca pripraviť zákony, ktoré zabezpečia do štátneho rozpočtu na rok 2025 sumu takmer 2,7 miliardy eur. Dámy a páni, podľa môjho názoru sme predložili návrhy, ktoré sú ekonomicky, finančne a sociálne vyvážené. A prosím, nečudujte sa, že bola situácia, kedy bolo treba aj podoplňať návrhy, aj sa porozprávať, či niečo nezmeníme v samotnom priebehu, pretože toto nie je naše dieťa. Toto dieťa si musí pripísať opozícia za to, ako bačovala 3 roky. My sme urobili to, čo bolo nevyhnutné, aby sme boli vládna koalícia, ktorá ukazuje záujem robiť poriadok vo verejných financiách a najmä máme záujem ukázať aj medzinárodnému spoločenstvu, predovšetkým tomu finančnému, že sme zodpovední partneri. Ak som uviedol, že zákony, ktoré majú zabezpečiť 2,7 miliardy, sú sociálne, finančne, ekonomicky v rovnováhe, môžem na jednej strane uviesť, že sme významnú časť nákladov preniesli na právnické osoby. Stačí, ak spomeniem daň z finančných transakcií, spomeniem daň z príjmu právnických osôb a ďalšie veci. Na druhej strane áno, a my sa k tomu hlásime a nikto z nás sa neskrýva, že sme prišli aj s novým konceptom DPH. Tam, kde ľudia najviac potrebujú pomoc, ako sú potraviny, ako sú lieky. Vyšli sme nakoniec k dohode, pokiaľ ide o gastro, pokiaľ ide o ubytovanie a ďalšie veci, dokonca aj knihy, tak tam sme išli rekordne nízko na 5%. Ale v iných prípadoch bude daň z pridanej hodnoty 23%. V tom je rovnováha rozhodnutia, ktoré sme prijali. Toto rozhodnutie nám vytvára priestor, vážené dámy a páni, aby sme začali rokovať o tom, ako bude vyzerať rozpočet na rok 2025. Máme východisko. A znovu, napriek tomu, že sme boli nútení to urobiť a nám sa to nepáčilo, musím oceniť konštruktívny prístup koaličných partnerov, ktorí aj boli inovatívni, hľadali v každej etape týchto rozhovorov spôsob, ako pristúpiť ku konsolidácii a preto som na úvod familiárne oslovil
pána ministra financií, lebo jeho tým bol takisto pripravený túto inovatívnosť, ale niekedy sme samozrejme aj na mieste hľadali okamžité riešenia, dokázali zrealizovať do podoby legislatívnych návrhov. Chcel by som v mene koaličných partnerov ešte povedať, že nás čakajú pred schválením štátneho rozpočtu dve veľké témy, o ktorých budeme spolu hovoriť. A výsledky vám čas oznámime. A to je, ako sa postavíme k samosprávam a ako sa postavíme k cenám energií. Viete, že ceny energií to je väčší problém. Minulý rok sme odvolali najvyššieho predstaviteľa Úradu pre reguláciu sieťových odvetví preto, lebo došiel, mysliaci, že sme úplne idioti, s návrhom na takmer 100% zvýšenie ceny plynu pre domácnosti. Teraz takisto musím priznať, že medzinárodná situácia nie je najpriaznivejšia a je veľký tlak na rast cien tak tepla, elektriny, ako aj plynu. Aj preto máme pripravené návrhy, ako chrániť slovenské domácnosti a tak, ako sme to robili aj minulé roky, som presvedčený, že spoločne nájdeme riešenie, ktoré bude chrániť slovenské domácnosti.